Čavce, mravce. A tu je Aďo. Aďo. A idem natočiť video, ktoré točilo asi veľa youtuberov, neviem teraz. Choď tam sa schovať. A toto video je Kto je väčší klamár. A to som... Budeme klamať. Buď ty. Buď ja, buď on, A buď budeme Aďo. klamať. Áno, a môžeme si priniesť aj nejaké veci. Ale to sme si nimi nepriniesli, lebo každý youtuber si priniesol veci. Tak aby my sme to mali iné, tak sme si ich nepriniesli. Áno. No, ale schovaj sa. Ale nepoznám tú hru. Ty budeš proste klamať mne a ja musím vraviť a ja musím povedať, či to je pravda alebo nepravda. A sme najlepší kamaráti, takže toho vieme o sebe veľa. Takže ja začínam. Aďo. Ty buď tam, schovaný. Ja v 1 roku som išiel sám na záchod a občúral som si brucho a nohy. Nie. No, nie, není pravda. Čo není pravda teraz? To, čo si teraz hovoril. No dobre. Je to pravda, či? Je z toho pravda len 2 veci. Hej, išiel som sám na záchod a občúral som si nohy. Tie 2 veci boli z toho pravda. Takže som odpovedal zle. Hej, Dobre. takže mám ja bod a ty nemáš bod. Takže, hej, ideš. No. Môžeš vychádzať. Kasne. Kasky. No, dávaj. Ja som spadol na mojej tety psa. Keď som mal asi 2 roky a ja som sa naháňal. Veríš mi? Nie, neverím. Nič z toho ti neverím. Zlé. Spadol si? Spadol, kvôli tomu sa volá sa Benji, ale nič ste nepočuli. Nič. Nič. A ty buď ticho. Dobre. Počkaj. A ty, nič ste nevideli, nič. Aďo, no. No, takže. Už som ti dal práve, že. Takže ideš s tým, môj páni milí. No a teda ďalšia otázka bude, že čo som ešte? Že v 2 rokov, myslím, som išiel na odrážatku a strepal som sa a tiekla mi krv z nosu. A mal som ešte aj rozbité koleno. Pravda. Jedna z toho aj bola nepravda. Netiekla mi krv z nosu. To ti tiekla? Netiekla. Len z kolena. Nie, ale to myslíš v Chorvátsku. Keď som bol na tom odrážatku dole z toho kopca. Ale nie, ty si nemal krvavé koleno. Mal som ho rozbité a... Nie, veď to si mal v Chorvátsku. Nie. Ale nebola diera, ty si spadol tam, kde je ten jarok. Nie. Aha, tak neviem. Tak to bol kopec, plný štrku, vieš? Ale to som ja s tebou nebol. Ja viem. Bol kopec plný No, dobre, štrku, takže tam bola ideme. diera. Máš bod. Aj, ja mám 2, 1. 1. Pre mňa, pravda, že? Lebo ja som ten youtuber. Ale ty buď ticho. Hej, Oni... vlastne, my dvaja sme youtuberi. Som vám zabudol povedať, že keď tam máme vlastný YouTube kanál, stačí nám jeden. A... Na to dej byť. Nič ste nepočuli. Som dal na hlas vodenie. No Aďo, dávaj tú otázku. To je veľmi ťažká otázka. Takže to bude asi
že koľko mám sesterníc? 3. Not today. 4. Mám bod. Máš Katku, Veronku a tú, ktorú si nikdy nevidel. To sú 3. Áno, a mne sa narodí. No, ale ešte sa nenarodila, takže... Ale narodí sa za 2 mesiace, keď budem keď budem v tábore. No, ale ešte sa nenarodila, takže stále... Ale narodí sa, ale stále mám 4, lebo sa mi narodí. No, dobre. Dobre, tak Kameruj to, Aďo. je tak Takže je 2. 2. A Aďo? Áno. Ja teraz tu mám... Podľa teba tu mám ešte niečo iné, okrem toho toaleťáku. Akého toho? Toto je toaleťák. Nekúkaj sa tam. Toto je toaleťák. Máš. Nemáš. Len máš jednu šancu. Takže si odpovedal nesprávne. Nič tam nebol, len ten toaleťák. a kde tam? Nejde. Čo myslíš tam? Aha, vidíte nič. Ty jeden! Nedávaj mi do gúr. No, dobre. A Aďo, takže 3-2 pre mňa. No, dobre. Dávaj, Aďo. Ale hrá sa do 4. Hrá sa do 10, môj milý. Ale nie. Keď už... takže už iba 1 bod a vyhral si. Dobre. No, dávaj. Takže... No. Môj milý. No? Bol si niekedy v Trnávke? To je u mojho otca. Áno, bol som tam. A v koľkých rokov? V 1. No, not today. V 2? Áno. Minule si mi povedal, že v 1. Áno. Ale nebol. Tak si asi nepočul, alebo ja som sa pomýlil. Dobre, takže 2. Dobre, takže Idem. je 3-2. Áno. Kamoš. 3-3. Ja som mal 2. Áno, 3-3. 3. Takže. Finále. Od koľkých rokov A tu to je táto ktylka?